Už môžeme začať? My prinesieme oleje. Nie. Do rána času dosť. Ešte sa lúčime s bratom Bohdanom. On žije, ja to cítim. A privediem ho naspäť. Hlúpaňa, hlúpa. Veď ty si ho zabila. Nie je mŕtvy. Tak ako? Máme chystať pohreb, či nie? Najprv súd. Potom pohreb. To je múdre, Čarat. No? Tak ho ožijú. Dobre vieš, že to nedokážeš. To sa ešte uvidí. Len si čaruj. Je to posledný krát. Za starešinu ťa iný trest ako smrť čakať nemôže. Bohdan, daj mi znamenie, že ma počuješ. No tak prosím, Bohdan. No tak, Bohdan.